Váš šarm zvýrazníme v našom štúdiu komfortne a efektívne. V príjemnom prostredí si môžete vybrať z našich služieb v kaderníctve, kozmetike a nechtovom dizajne. Dámske kaderníctvo poskytuje služby moderné či klasické strihanie, účesy svadobné spoločenské, starostlivosť o regeneráciu vlasov, farbenie a melírovanie. Zákazníčky si môžu vybrať z profesionálnych farieb Matrix a Redken. Výhodou sady Redken je, že neobsahuje amoniak, ktorý je nahradený proteínmi. Farba je nevymývateľná a dosahuje sa ňou dlhodobý, trvanlivý efekt. Farby Matrix majú vynikajúcu toleranciu k pokožke a sú optimálne cenovo prístupné. Revitalizáciu vlasov, ich lesk, pružnosť a hustotu dokážeme podporovať ozdravnými kúrami, zlatom a keratínom. Aplikujeme ich ultrazvukovou žehličkou, ktorá dokáže dopraviť potrebné živiny do vlasov hĺbkovo. Šampóny z radu Redken podporujú vlasy k ich opätovnému rastu. V prípade záujmu a potreby ich dlhodobého používania si ich môžete v našom štúdiu aj zakúpiť. Kozmetika poskytuje našim zákazníčkám predĺžovanie a zahusťovanie 3D a 4D myhalníc. Top novinkou štúdia je produkt 3D obočie. Redukciou a vyhľadzovaním vrások, revitalizáciou pleti kyselinou hyalurónovou omladíme vzhľad vašej pokožky. Potrebné živiny pre pleť dodávame výživnými maskami na rôzne typy pleti. Denným či slávnostným líčením vám dokážeme dať bodku pre váš šarm všedného či slávnostného dňa. Nechtovým dizajnom sa postaráme, aby ste nemuseli zbytočne strácať čas a v pohodlí nášho štúdia pri šálke kávy vám aplikujeme dizajn vašich nechtov podľa vašich predstav. Veríme, že v našom štúdiu nájdete presne to, čo hľadáte a potrebujete. Tešíme sa na vás.